Timo, máme za sebou generálku s Petržalkou, pro tebe to byl první zápas v opavském dresu, tak jak jsi to viděl, jak to hodnotíš? Tak myslím si, že ten zápas nám mohol ukázať nejaké veci a aj ukázal a boli tam aj pozitívne, ale boli samozrejme tam aj negatívne veci, ktoré si musíme ukázať a na ktorých musíme popracovať. A tak, jak si povedal, bol to môj prvý zápas, čiže som rád, že som zvládol aj takúto minutáž a verím, že už to bude len lepšie a lepšie a samozrejme, že ako aj mužstvo sa budeme posúvať a bude to lepšie. Timo, děkuju. Vlastně trenér zmínil, že bylo náročné cestování, že se tady dorazil, jo, že tak moc času na tu regeneraci. Tak mělo to nějaký vliv na ten výkon, nebo z fyzického hlediska to šlo zvládnout dneska? Tak dá sa povedať, že som hral zápas po 24 hodinách, čo som prišiel do Opavy. Ale ako to všetko patrí k tomu, je to normálne, je to futbal a ja som robil všetko preto, že by som sa individuálne pripravil tak, aby keď som tu prišiel, aby som bol pripravený na záťaž a myslím si, že to bolo nejakých 60-65 minút, tak som sa snažil ísť na maximum a jasné, môže to byť lepšie a ja verím, že to bude lepšie a budem na tom pracovať, aby to bolo. Aspoň z mého pohledu ta souhra se spoluhráči se zlepšovala každou minutou, tak cítil se to podobně, jo? Že i v tom druhém poločase tam bylo jako několik světlých momentů? Tak určite hovorím, že včera bol vlastne jeden tréning, dá sa povedať, že som nevedel ani mená poriadne a len tými zápasmi a tými tréningami sa to posunie a ja si myslím, že ten vstup do toho druhého polčasu bol určite lepší ako nejaké tie veci v prvom polčase a tam vlastne až možno do toho gólu, čo sme dostali na 1-2, tak až tam to nejak možno sa zase potom vyrovnalo, ale dovtedy si myslím, že sme ich nepúšťali do ničoho a mali sme nejaké tie veci vo finálnej tretine. Se vlastně snažil rozbíjet akce soupeře a v případě zakládat i jako nějaké ty kontry. Tak bude to vaše úloha jakoby v tom středu zálohy? Jo? Tak defenzíva? tak áno, môj taký post je 6-8, čiže budem nejaké to možno pojitko medzi tou obranou a tou vrchnou formáciou, čiže samozrejme ten tréner to, čo bude odo mňa chcieť, čo bude odo mňa potrebovať, možno aj na iného supera to budú iné veci, tak sa budem snažiť plniť na 100%, aby to pomohlo mužstvu a aby sme boli ako mužstvo úspešní. Vlastně jste rozjeli tu akci před vyrovnávacím gólem, jo? Tam tu přihrávku na křídlo, takže... Tak áno, niekedy proste to bola jednoduchá vec, dá sa povedať v úvodzovkách, že som pozbieral druhú loptu a len to vyhodil, ale dá sa povedať, tak jak som povedal, že je to jednoduchá vec, že sa to zdá, ale tie veci dokážu presne rozhodnúť možno niekedy zápas alebo otočia proste, či ideme zase brániť, keď nezoberieme tú druhú loptu, alebo či ideme útočiť. Čiže sú to veľmi podstatné veci a na tom tiež aj tréner apeloval v tom prvom polčase, že musíme na tom zapracovať a verím, že to bude ešte lepšie.